Týždeň od 26.5. do 1.6.2025 je veľmi intenzívny. Hneď na začiatku týždňa sa udiala astrologická zmena a planéta Merkur vstúpila do znamenia blížencov. Táto planéta je v tomto znamení doma a preto sa jej prejav môže veľmi výrazne prejaviť. Vaše myslenie a komunikácia dostane nový impuls. Nejaké prešľapovanie, premýšľanie, zvažovanie, ako sa chopiť úloh, ktoré vás čakajú, by malo skončiť. Merkúr bude v tomto znamení do 8.6.2025 a teda jeho pohyb je dostatočne rýchly, preto neváhajte a čo najviac využite túto energiu. Využite ju hlavne na spájanie, na sprostredkovanie, na zdieľanie informácií, na nejaké rozhodovanie a pochopenie napríklad zložitejších procesov, na učenie, na skladanie skúšok, na nové vedomosti, presné informácie, môžete využiť lepšiu analytickú zmysle, ale aj pochopenie skrytých súvislostí. Takže Merkur má naozaj veľmi dobrú kvalitu, a preto myseľ a komunikácia bude rýchla a pohotová. Toto obdobie sa vynimočne hodí na cestovanie, na spoznávanie nových krajín, na učenie sa novým zručnostiam a vedomostiam, na spoznávanie nových ľudí, na spájanie sa s ľuďmi, ktorí sú inteligentní a ktoré majú zaujímavé vedomosti. Článok o planete Merkur je pripravený na stránke Patreonu pre každého, kto sa zaregistruje a uhradí vybranú čiastku. Takisto na stránke Patreonu nájdete aj týždenný horoskop na každý deň do 1.6.2025. Na ďalší týždeň už pripravujem dvojtýždňový horoskop, pretože v letných mesiacoch nebudem tieto dvojtýždňové horoskopy robiť. Od septembra môžete čakať trošku inú formu tohto. Budem vypichovať hlavne dni, ktoré sú mimoriadne kvalitné a ktoré sú naopak nepríjemné a nebezpečné. Ešte sa vrátim k pohybu planety Merkur, pretože v týchto dňoch od 26. až do toho 28. je planeta Merkur veľmi aktívna a prijíma až 3 aspekty. Až 3 planéty sú napojené na planetu myslenia a je to Saturn, Neptún a zároveň Pluto. Takže myslenie bude veľmi intenzívne a naozaj buďte veľmi pozorní na správy a na vnúknutia, myšlienkové pochody, ktoré vás v týchto dňoch napadnú. To, čo sa deje, môže zásadným spôsobom zmeniť váš život a ak to správne uchopíte, tak táto zmena môže byť veľmi kvalitná a pozitívna. Je potrebné rozmýšľať úplne inak a svoje problémy je potrebné riešiť nejakými novými postupmi. Táto kombinácia je trošku náročnejšia, preto nemusí prinášať len pozitívne informácie a nemá len podporný prejav. Áno, vaše myslenie sa bude zrýchlovať a skvalitňovať, ale ste ochotní počúvať viac pravdu a pochopiť, kde ste urobili chybu alebo kto vás chcel oklamať a zmanipulovať. Ilúzia, ktorá sa vám zdala reálna, zrazu pukne. Vplyvom skutočností, ktoré sa odhaľujú, sa vám otvoria oči a vy si jasne uvedomíte, čo ďalej. Tak táto konštelácia je prítomná aj v čase novú mesiaca, preto ju môžete využiť nasledujúcich 28 dní. Preto tieto dni, ktoré nasledujú, môžu naozaj vyriešiť nejaký veľký problém, s ktorým ste nevedeli doteraz pohnúť. Planeta Merkur stále prináša veľmi kvalitný vplyv a bola by škoda ho nevyužiť. Ak sa vám takéto videá páčia, tak ma ďalej sledujte. Ahojte.